tak pekne, ak to viete od spodu nás na chute, dobre? Aby to dobre vyzeralo. Dobre, my sa musím ísť na váš pravopis a určite vám môžeme približiť, ako to cítite. Na redaktor, keby sa vedel, že sa vítete úplne aj mne stanovi tým dôvodom, tedy som rád odpovedal. Nachádzame sa na poli pri Voderadoch, kde sa Robert Fico druhý raz od atentátu ukázal na verejnosti. Mal tu krátky briefing bez možnosti otázok, zapozoval fotografom v Žite, kde hovoril, že sa fotí každý rok a neodpovedal na žiadne novinárske otázky. Ďakujem pekne, všetko dobre. Prosím? Po práci aj v piatok. Prvý raz sa ukázal na Devíne, kde povedal, že sa progresivizmus šíri ako rakovina, že ho treba zastaviť, že pripravuje nejakú konkrétnu ústavnú úpravu. Tak sme sa ho chceli spýtať, čo tým vlastne myslel, ako táto hrádza bude vyzerať, ako ju chce zakomponovať do ústavy, ako takáto hrádza konkrétne pomôže občanom pri ich lepšom živote na Slovensku. A chceli sme sa ho spýtať napríklad aj na to, ako sa chce s Andrejom Dankom dohodnúť na poste predsedu parlamentu. Dovolte mi, aby som zablahoželal všetkým slovenským poľnohospodárom k vyvrcholeniu ich celoročného úsilia, a to je k žatve. Ja by som navrhoval, ak je možné, že by sme teraz urobili minútovú prestávku, pretože ja chcem fotku v Žite, či chcete alebo nechcete. Pre mňa to nie je ani humorné, ani smiešné. Pre mňa je to cťou, pretože ja som vyrastal na vidieku, mne obilie vždy voňalo, mne pole vždy voňalo, a preto by som bol veľmi rád, keby sme si tradičnú fotografiu z tohto prostredia urobili.